Teraz Carlito určite bude prežívať veľmi ťažké obdobie, ale to je tá cesta toho bojovníka, že proste z dola nahor, že jak to vlastne zvládne, alebo jak sa s tým vysporiada, lebo vlastne kým to stále moje slang, že kým vyhráva si najväčší král, keď prehráva si najväčší kár, tak teraz on naozaj zacíti, že pre ľudí je najväčší kár. Pre bežných ľudí, ktorí sú není takí fanúšikovia, alebo lajci, alebo neviem, ktorí mu nefandia, alebo takto. Takže som zvedavý, že jak sa z toho prebere, jak sa namotivuje a ja ten zápas určite nebudem podceňovať. Ja do tej prípravy dám naozaj všetko, aby som bol sám so sebou spokojný, aby som vlastne ukázal sám sebe,